že ešte viac, ako predtým si myslíme, že by sme tam mohli urobiť dieru do sveta. Predtým sme si to nemysleli, teraz si myslíme, že treba pracovať a mohli by sme tam urobiť dieru do sveta podľa toho, čo vidíme, spôsob práce, povedzme aj dneska. To není nejaké zase, že by sme tak... Keby sme mali nejakého sponzora alebo producenta, skupinu McDonald's. Ináč, fakt, že ten kontakt so svetom úplne najlepšie ukáže, že čo vlastne v našej muzike je, ako myslím v československej, že aké vlastne kvalitné sú tieto kapely, lebo napríklad československí fanúškovia sú veľmi ako naivní v tejto oblasti, lebo si myslia, že na tieto kapely ako Stonewitch, Bonfire a tak ďalej, tieto kapely, ktoré prišli párkrát do Československa, že na to chodí v západnej Európe, alebo v Anglicku, alebo v Amerike, taký istý počet ľudí, ako tu v Československu. Dajme tomu 10 000 a viac. Ovšem veľmi prekvapení by boli vlastne títo ľudia, že na to chodí 500 až 1000 ľudí, takže chcem, že sú to síce dobré kapely, ale na ten v podstate priemerný heavy metal, ktorý tu bol ako ponúknutý Československu, že tam chodí tých 500 až 1000 ľudí. Je dôležité, aby v týchto koncertoch, keď sa robia spoločné trebárs, aby tie kapely Československo to brali vážne, nie so strachom, ale aby sa postavili priamo a hrali a ukázali, že tie rozdiely nie sú také veľké. Konfrontácia jednoducho. Pre nás heavy metal je terminus technicus, ktorý vlastne neznamená nič. My vlastne hráme hudbu, ktorá sa volá rock and roll a je to spôsob života, nie je to nejaká filozofia, alebo o tom netreba nič hovoriť, je to spôsob way of life. Pre mňa napríklad heavy metal znamená vo veľkej miere také pozerstvo určité, ktoré prináša so sebou, takže to sa mi na to nepáči, také prehnané hrdinstvo na pódiu. To sa mi napríklad nepáči. No práve, že keď nás niekto ako škatulkuje, že vy ste heavy metalisti, keď sa nás niekto spýta túto otázku, tak my práve preto pozerstvo, čo existuje v heavy metalu, odpovedáme, že ne. Robiť na pódiu pózu nejakú, ktorú veľa kapel. Aj texty heavy metalové, ktoré sú hrozne také o strašidlách a o hrôze. Že textárne naše nejsú, také texty naše nejsú. No naše, ale to je presne ten spôsob nášho života, že my to akože nestávame do pozerské nejaké, ale my tak žijeme aj normálne v živote. Teraz sme robili ankety vonku, nedá sa mi trochu tak uštipnúť a spýtam sa, chlapci sa pýtali, že ale predsa len póza, rozbité gitary na pódy a Maťo, teraz sme to počuli pred pol hodinou. To vieš, jednak je to moje show, je to môj pocit, je to môj názor a neviem, prečo ľudia to chápu takto zamindrakovane. Vážne, nechápem. To je jeho spôsob života, on tak aj rozbije svoje auto, keď bude chcieť. On rozbije stoličky vždycky večer. Po úspešnom dni vždy rozbije nábytok. Amortizuje. Ale patrí to aj minulosti trošku už. Tak ináč rozbijanie gitar má zase svoju tradíciu. Ja som prvý. Sú tu nejaké slečny, ktoré majú rady rockové balady. Tak všetkým týmto slečnám darujeme pesničku s názvom Láska, družba ešte nad hladinou. Láska, som z teba stvorený, dýšať pre mňa nie. Patrím k tým, čo kvôli tebe nespávajú.
ťa nevím nájsť, láska dušná ešte nadhľadí. Mám rád benefičné akcie, kde československé kapely hrajú zadarmo a ešte nám možno ani nezaplatia ani automobily. A zahraničné kapely majú v šatni ladničku plnú vodky a piva a džusov a chlebičkov a kremešov. Takéto benefičné koncerty milujem a budem sa ich naďalej zúčastňovať, aby sa na nás západné kapely zahojili. Strašne sa mi páčilo, jak sa fotili pre tú aparatúru, pretože v živote na také nehrali. A pritom na nás robia tu na hrozné ramená, že jak keby prišli do Ugandy nám učiť, že čo máme robiť. Padom, živem s tým